Ahoj, dnes sa naučíš opäť niečo zaujímavé. Choď na www.pixabay.com. Odporúčam sa tam zaregistrovať a dôvod je v predchádzajúcom videu. Do vyhľadávania zadaj Hollywood a stiahni si túto fotku. Vráť sa do PowerPointu, vyčisti si slajd, vlož tam túto peknú fotku a roztiahni ju. Fotky alebo obrázky stále zväčšuj ťahaním rohového bodu, nikdy nie bočného. Do prezentácie si pridaj nejaké orezané fotky, v tomto prípade to budú herci z Priateľov, Frasera a 2,5 chlapa. Vlož textové pole, zvoľ Gilsens, nastav ho na 138 bodov, text prefarbi na červeno a v možnostiach textu vyber biely obrys o veľkosti 4 bodov. Text okopíruj a vymaž jeho vnútro. V tomto momente musíš mať na slajde dve textové polia, jedno červené a druhé bez výpočtu. Tento postup zopakuj pri ďalších obrázkoch. Teraz potrebujeme zabezpečiť, aby fotka Hollywood bola úplne vzadu. V ďalšej vrstve bude červený text, nad ním herci a úplne hore biely obrys textu. Takéto poradie spôsobí efekt, o ktorý nám v tejto prezentácii ide. Slajd duplikuj a obrázok s textovými poliami pritiahni na miesto, kde sa ti to páči. Opäť slajd duplikuj. Pôvodné texty s obrázkom presuň, prípadne zmenši a vlož tam ďalší text a obrázky. Ak máš hotovo, označ všetky slajdy, klikni na prechody a zvoľ Morphy. Toto je výsledok. Pre viac takýchto tipov ma určite začni sledovať. Aj tvoje prezentácie môžu byť originálne a veľmi zaujímavé. Ďakujem za pozornosť, prajem ti pekný deň.